Čaute, vitajte opäť v našej PMC obývačke. Máme tu predstavenie ďalšieho produktu, ktorý nie je nič iné ako Stacking Tins. Tinky, ktoré sa na seba dajú poukladať, slúžia na odkladanie rôznych Pokémon, záležitostí, coinov, kariet, čohokoľvek, čo chcete. Čo je taká svetlá stránka týchto tiniek, tak je tinka, ktorá má na sebe Gengara, Espeona a Galarian Ponytu. Teda vyzerá naozaj, že super pekne. Zvyšné sú není až také zaujímavé, možno by som ešte vypichol Scizora a z dračích Pokémonov maximálne Flapla. No ale čo je dôležité samozrejme aj pri tomto produkte, aj pri ostatných, je obsah, takže na ten sa spolu teraz ideme pohrieť. Tak poďme na to a my si dneska otvoríme Flaplovú alebo dračiu tinku. Sám som zvedavý, či nás prekvapí alebo nie. Už taký malý leak peek som si spravil na to, čo obsahuje. A mimo samotnej tinky, ktoré naozaj sú akože v celku zaujímavé práve na to odkladanie, musím povedať, že to vnú... OK. OK. Dobre. Beriem späť zatiaľ, čo som škaredé povedal o tomto produkte. Začíname Obsidian Flames. Videl som ja iné video. Lost Origin, what? Som zaujatý. V tejto chvíli sa stal komu zaujatým. Dobre, OK, takže prichádzame s novým úvodom a Pokémon Company nám priniesla parádny produkt, je to Stacking Tins v troch rôznych verziách, otvorili sme si dve a len sa divím. Videl som video s otváračkou, v ktorom sa nachádzal dvakrát Obsidian Flames a jedenkrát Scarlet Violet Base Set, bol som skeptický. Ale to, čo prišlo, je naozaj viac než šokantné, by som povedal pre mňa. Obsidian Flames, Silver Tempest a Lost Origin, dva boostre zo Sword and Shield éry. OK, pokračujeme ďalej s obsahom, s nálepkami, ktoré sú také obyčajné, by som povedal, tenučky papierik, ale to budú také tie formovacie, že nebudú to zlé nálepky, také tie ako keby mäkké, ako keby jemne gumenné, nie je také papierové. Je na nich vyzobrazený každý zo štyroch Pokémonov, ktorí sú aj na tinke. Tak je to aj v jednom, aj v druhom prípade. Čiže nálepčičky k tomu. OK, not bad. Tinky, not bad. Ešte sa pohrieme, jak sa stakujú, keď na sebe nemajú fóliu. Ale akože OK. OK, je to Stacking Tin. No a poďme sa pozrieť na boostre, ktoré naozaj že prekvapili, čiže začneme s Obsidian Flamesom. Z tohto setu sme si už vyťahli, myslím si, že všetko, ale tak Charizard vždycky poteší, najmenej sme potiahli práve zlatého Charizarda, takže ten by potešil asi najviac, ale máme Darkrai Holo, nevadí. Silver Tempest. No z očakávania, že sem prídem a budem vám musieť povedať samé škaredé nepekné veci, sa stalo veľmi príjemné prekvapenie. Silver Tempest je booster číslo 2, Feebas, Spinarak, Victini, Nonholičko, ešte uvidíme, či nájdeme aspoň jeden hit v týchto 6 balíkoch. Ale overall musím povedať, že zloženie tohto produktu je naozaj veľmi, veľmi fajn. Absolútne som s ním spokojný a myslím si, že je to veľmi pekný darček, lebo poteší ako vizuálne. Rozrade. A Magnezone V-Star ako vizuálne, tak aj zložením boostrikov, ktoré je minimálne decentné, by som povedal. Obsidian Flame rozhodne nepatrí k zlým setom v mojich očiach. Ten set má pár veľmi pekných kariet. Čiže ani to nie je nejaké sklamanie.
a obavy zo Scarlet Violet Basetu sa rozplynuli, ako náhle sme zbadali Silver Tempest, čiže Entei holíčko číslo 2. Čiže za mne dobrý, jak sa hovorí. No, čo si myslíte vy o zložení týchto týniek? To by ma naozaj zaujímalo. Ja som ostal nadšený a zaujíma ma aj váš názor na to. Dva búse zo Sword & Shieldu, jeden zo Scarlet Violet. Mavil V-Star, dokonca ešte aj hitujeme, čiže veľmi malá vzorka, ale na takto malej vzorke zatiaľ vyzerá aj Pureit. Veľmi fajn. Takže uvidíme ďalej. Akože nemyslím si, že je to posledný krát, čo sme otvárali tento produkt. Rockruff, Seal, Dottler a Mimikyu non-holičko. Čiže aby som to zhodnotil, Stacking Teen, not bad, kebyže to mám dať na nejaký rebríček, povedal by som kľudne, že 7 z 10, akože za mňa veľmi pekný produkt, za rozumný peniaz, pekná skladba boostrov a normálne som si to užil. Takže dúfam, že ste si to užili s nami aj vy a vidíme sa pri ďalšej predstavovačke produktu. Čaute!